Фишка в соке. Мулька, хлопцы. Я вижу, что это изи, как пича. Кухот заморочил тоя диву пичу. Ну что, хлопцы, спиме, фантом. Дай фантом. Какос. На PS2 игра. Шак, курва, ведь се хипфайруем до него, мам 300 хитмаркров. Йоп. Чага. Же раз сам его трафил, а мал сам аси 4 хитмаркры. Море худба, кеби идем до пекла. Вперед! Камара, ты чё? Кокос, феро, вау. Сейва, ты классные кроки почул, ты кокос. Это сланые эритные палки, то есть что-то. Ты кокос, Яна. Мы сме са дали на раз? Нет, тут ten другой. Эй. Там са, там был он и кокот. Забыла мне под тимагус. А ты что, пекло, уж ты игра худба. Уж умираешь. Помоц! Погода. Ты какас, не добер, майски ты. Море там Марек Мичо, Блицкрэнк. Блицкрэнк? Блицкрэнк уж чака на меч 6. Ну чё, хлопцы? Gamer Girl M. Но ты какас. Ты какас, яка бухта толста, ты какас. Kurva. Ano, Thermal. Hráš Doom teraz. Čo je druhé? Á, dobre. No i to teraz zahraje na vlajku, ver mi. Za tebou. Nice, a toho druhého finišni. Ide, schody, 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 schody. Za tebou. Hore, hore, za tebou, za tebou, uteka, za tebou. Jej, bože. Som ho nevidel vôbec. Kokot, ja aj do vlastného strelím, nech som si istý. Ale to by v realite tak nebolo! By si vlastného zabil, to by ťa potom deportovali! Desertárer! Aha. Kokot, kouci 2, K2B. Ešte keď máš rovnaké meno, tak vieš, že to je v piči. Hej. Nejaký žebraci. Dobre, tak zúplnem vzadu kempy a jeden je vľavo. Čo, v tom 10 HP. Ten tam je vpravo, hej. Ty kokot, hovorím, K2B môžu udere piezok, ty kokos. Kokotkovci. Wow. Wow, jaký disrespect, ty kokot. Piči 2-2, je to vyrovnaná dávať disrespect, to je kokotko vyjebaný. Dobre, ten je low, strašný. Udere piesok, kokot, to vystrali do neba. Ale bežal ešte dozadu, ty kokos, to je chudák, ty vole. Ten išiel do lava. Hore, hore, trak. Dobro. Aha. No. Ale išiel do lava. A tam je na spawne a udieraj bez zákoza. Tak, strieľaj do ňa, strieľaj! Keď si ho dostrieľa ešte na zemi, ty kokos. Aim boha. Lavo bol dole. Takže si dávaj pozor. Škoda. Á, chudák, ty kokos, jaké pohyby. Ale jak som vyskočil z ničoho nič, ty kokos. Jak uchyl z kriku proste. To vyhrá ten, kto je host. Tu máš dedikované servery, to nemáš, ten peer-to-peer connection, čo má od COD. Nie, je to host, veľmi. Je to host, dobro. Mám 35 ping, čiže ty kokodák. A tvoje oce pracuje v Activision. Tomu ver. No aj, ale hen to som fakt reportol, som napísal, že camping mod hafucka a dúfam, že nejak... Že to oce porieši sa znalosti v Activision. Teka! Teka! Jano si sa dobil skoro. Zarodien. No jasno. Aha, dobre. Ty kokos! Easy boy, toto je proste moje. Ja už som ťa videl mŕtveho, Jano. Úprimne aj ja. No, Sfero už stratil nádej. Som tam umrel, tak už s osudom si podal ruky. A potom som prišiel ja, ty kokos, kde mi na začiatku vyhodilo connection interrupted a hotovo.
No toto bude ešte väčšia no, sranda. No toto sme dohrali. No toto začína. Vľavo je. Hej, odtiaľ tu? Príde. Hej, odtiaľ príde. Hello there. Kurva, to sa... Také priebané meno tiež. A dobre, Alex V. Či prečo sa každý v tejto hre volá Alex, ty kukos? Alex. Alex je u Lennyho na streche. Alex. Vzadu je. Easy. No, zazvonil môj budík, že som kokot. Čo? Čo mi kazíš radosť, ty kokos, sa napojíš a už nič lumpa. More, idem si pozrieť, aké máš KDA, ty kokos. KDA. Prepač, som zbytočne negatívny. Ukáž, kde ukáž si, KDA. Ja, 0,85. 0,85 a to kvôli toho, že sme hrávali s Mateom asi 2 mesiace prvé, čo som mal. Ja aj takto o tom chápem. Kokos, Matej tam zuby v klavesnici. To čo bolo? Pomala. Ty čo bol za smiech, Fero? To bol final boss, Mičo. Dobre sa ti smie, kokotko. No tož dobre sa ti smie, kokotko. Dobre sa mi smie, kokotko. Matúš, ty máš aký hnusný skin, ale... Ďakujem, Freeskin. Akože nechcem byť zlý, ale je fakt hnusný. Zmen si ho. Lebo dáme gunfight a pôjdeme do pekla. Hostile chopper hapre inbound. Hostile care package, hostile stall, hostile ty kokot sveta mať. Hostile Lukáš Tuleja ty kokot. Hostile Lukáš Tuleja inbound. Dobre lobby. 12v12 in načil. 12v12. Na piču ty kokos mape a ešte tvoj tým má ty kokos nohy na miesto rúk. Tvoj tým? Však ty si aj tým, Ferry, taco. Tak ale keď máš 1.20, tak... Jaké 1.20? Pozri sa ešte raz, okamžite. 19.28, nič som nepovedal. 20.29. A Jano, ty kde si? 12. Ja. krát. Jano, ty kde si? Do piči. Pamätám, keď ma to nikdy nenadal a teraz si ma do piči. To si ma ty pokazil, Fero, tá co? Ja som začal hrešiť, keď som sa s tebou začal kamaráti. Hej, dobro. Co píš ty, Maruš, dobro. Porno si ho naučil pozerať, hentai, všetko. Si pamätaj, jak sa pozeral s sebou svoj prvý hentai. Krása. Wow. S takou mejtkou. Basty. Basty.